piatok 21. marca sa na prvej základnej škole uskutočnilo úvodné školenie pre mladé vedecké tímy zapojené do projektu Lovci mikroplastov. Tento projekt občianskej vedy, zameraný na skúmanie mikroplastov v povrchových vodách, je určený pre základné školy a je financovaný z projektu ProBlue. Okrem senických žiakov sa do projektu zapojila aj Česká škola z Lužíc. My ako žiaci sa snažíme zistiť, alebo teda hľadáme mikroplasty, ktoré sú vlastne mini čiastočky, ktoré vlastne voľným okom nevidíme a nachádzajú sa vlastne v riekach, v usadeninách na dne. A našou úlohou, alebo teda našim cieľom je, aby sme tie vzorky odobrali asi do dvojdecových pohárov zavaraninových a následne ich prefiltrovali cez banky, ktoré to prefiltrujú a zachytia na filtračnom papieri všetky nečistoty, ktoré v tej vode boli. Preto musí byť tá voda rozvírená. No a následne potom to skúmame pod mikroskopom a myslím, že z talianskej školy nám poslali kvázi takého sprievodcu, ako hľadať tie mikroplasty a pán Šo to preložil aj z Kalifornie, aj z Austrálie a z tej Kalifornie teda z angličtiny nám to preložil a my podľa toho vlastne hľadáme mikroplasty. Mikroplasty sú viaceré farby. My sme našli modrú farbu a vlastne hľadáme to preto, lebo sú to malé čiastočné plasty a počul som aj o tom, že potom hľadajú výrobcov tých plastových a hľadajú spôsob, ako zabrániť tomu, aby sa tie plastové dostávali zase do vody. Ja konkrétne som dneska odoberal ráno z teplice, z tečúcej vody. Ja som naberal takú priehľadnú vodu, ale samozrejme tým voľným okom som to ako moc nezbystril, že či tam niečo bolo. Ďalej som počul o tom, že odoberali z Kunovskej priehrady a tá bola akože trošku kalnejšia a vlastne bolo tam viac tých úsadenín, ktoré sa vlastne rozvírili a následne sa prefiltrovali. Ešte viem aj o chvojnici, sa mi zdá, že niekto bral. Súčasťou projektu bola aj súťaž vo viazaní uzlov, ktorá bola organizovaná v rovnaký deň na 3. základnej škole. Projekt sme poňali multidisciplinárne, čiže okrem toho, že reálne robíme občiansku vedu a pozorujeme mikroplasty vo vodách, tak máme aj akciu čistenie brehov, čo je každoročná, nerobíme nič navyše. Zajtra v Borskom Mikuláši budeme čistiť pieskovňu, aj s pánom starostom tam spolupracujeme už 3. rok. Následne dneska večer máme turnaj medzi hasičmi a záchranármi a skautmi vo viazaní námorných uzlov. Čiže existuje svetová výzva, volá sa Six Knot Challenge, výzva 6 uzlov, má už asi 100 rokov. Svetový rekord je 8,1 sekundy uviazania týchto 6 uzlov. My to dávame tak od pol minúty dlhšie, ale každopádne hasičský tím, 2 skautské tímy a 1 tím mladých záchranárov si to prvý raz skúsia a tí, čo sa naučia týchto 6 uzlov viazať, tak dostanú aj nášivku, že splnili výzvu svetovú. Účastníci projektu vyzbierali v Borskom Mikuláši 10 plných vriec odpadu, prevažne plastového, kovového a skleneného. Mladí ochrancovia prírody si týmto spôsobom uctili Svetový deň vody a zároveň otvorili novú vodácku a turistickú sezónu 2025.